dnešnej akcii, okrem toho, že máte možnosť vidieť súťažné modely, ktoré sú rozestavené na športovej časti tejto haly, čiže na prízemí, si môžete aj nakúpiť na hornom poschodí u predajcov modely, príslušné s modelom, čokoľvek, či sa chcete prvý model, alebo si nájdete určite niečo, čo vás poteší. Pre deti, ale aj pre starších návštevníkov, ktorí sa chcú zúčastniť workshopov, niečo si zhotoviť, či už z papierových modelov, vyfarbiť si miniatúrky, alebo rúdne modely, nájdete po vhode haly na prízemí také dielničky alebo workshop priestory. No a nepredriadnite po vhode miestnosti ani zástupcom klubov, životných miest Čech a Slovenska, ktorí prezentujú svoju činnosť a ktorí by vás radi pozvali aj na svoje modelárske súťaže a výstavy. Takže pýtajte sa, kedy a kde u nich, či už na klubovú činnosť sa pripojiť alebo navštíviť ich súťaž. Letáčeky nájdete aj v ploche. No a máme tu aj ďalšie vychytávky. Ak ste po dlhom čakaní v rade, za čo sa ospravedlňujeme, takým spôsobom druhou rozdiel kasy. Takže ak ste po dlhom čakaní a potrebujete doplniť cukru hneď pri vchode, sú fantastické koláčeky od Zlatky, určite si nájdete. Na ploche nájdete aj malovanie na tvár, určite to poteší najmenší. Koľko si to robila? 2 víkendy? No tak. Fakt? No s odstupom času, lebo však menej Ja by som povedal aj dám slovo No veď hej, ale tí súťaže 2 mesiace práce alebo tak. tie ocenenia sa obvykle udelia takým spôsobom, že priamo k modelu priložia nejakú vecnú odmenu alebo symbolnú značku toho modelového ocenenia.